Keď Honda pár rokov dozadu predstavila novú generáciu modelu HR-V, ostal som z nej veľmi príjemne prekvapený. Hlavne z materiálov v interiéri, za ktoré by sa nemusela hanbiť ani nejaká prémiovka, a tiež z jej celkového prejavu. A teraz ju tu máme zas. Trh sa medzičasom trochu zmenil, konkurencia zosilnila a tak som sa rozhodol vyskúšať, ako funguje najnovšia verzia Hondy HR-V pre modelový rok 2025 a v čom je iná ako ostatné crossovery v tomto segmente. Chystáte sa kupovať alebo predávať jazdené auto? V mojej ponuke nájdete preverené jazdené autá s transparentnou históriou a možnosťou záruky až na 3 roky. Ak potrebujete predať vaše jazdené auto, môžete využiť moju službu sprostredkovania predaja. Vaše jazdené vozidlo vám pomôžem predať rýchlo, bezstarostne a za najvýhodnejšiu cenu. A pokiaľ potrebujete predať vaše auto ihneď, ideálne ešte dnes, rád ho od vás vykúpim za férovú cenu. Mojím cieľom je poskytnúť každému zákazníkovi ten najlepší možný zážitok z kúpy a predaja jazdeného auta. Bližšie informácie o mojich službách nájdete na webe predaj.dominiccars.sk. Ako už istotne viete, tak Honda do všetkých svojich nových modelov, vrátane HR-Včky, dáva zaujímavý hybridný systém, ktorý väčšinu času funguje v režime sériového hybridu. Je to v podstate veľmi jednoduchý princíp fungovania. Je tu 1,5 litrový benzínový atmosférický štvorvalec, ktorý má nejaký svoj výkon, nejaký svoj krúťací moment, ale tieto parametre vôbec nie sú podstatné, lebo o pohon auta sa drvivú väčšinu času stará elektromotor, ktorý má 96 kW, 253 Nm, poháňa teda predné kolesa, uložený je pod prednou kapotou. No a celý ten hybridný systém funguje tak, že to auto chodí v podstate stále na ten elektromotor, čiže v zásade Honda HR-V je elektromobil, ale nemáte tu nejakú veľkú batériu, ale máte tu ten spaľovací motor, ktorý pri potrebe energie pre elektromotor sa vytočí do vyšších otáčok, funguje ako generátor a vyrába tú elektrickú energiu. A z toho sa vlastne odvíja aj celý princíp fungovania tohto hybridu. Že vy keď jazdíte takto pokojne, ako jazdím ja teraz, tak celý ten pohon je úplne tichý. Ten spaľovací motor je v mnohých prípadoch v podstate úplne deaktivovaný, vôbec sa nepripája do činnosti, nemusí vyrábať tú energiu. Svieti vám tu aj taký nápis EV, ktorý signalizuje, že idete čisto na elektrinu. Ako náhle sa už tá baterka proste vybije, tak po tých pár stovkách metrov alebo niekedy aj po pár kilometroch, tak to čisto na elektrinu, tak sa ten spaľovací motor na chvíľočku pripojí v nízkych otáčkach, ale takže v podstate ho skoro ani nepočujete, ani nevnímate na nejakom trhnutí alebo na niečom, že sa pripojil. Vyrobí tú potrebnú energiu, potom sa znovu deaktivuje. Čiže je to všetko také lahodné v pozadí. Kedy si už ale činnosť toho hybridu uvedomíte je, keď dáte proste plný plyn. Potom sa ten motor vyženie do vysokých otáčok, ale ako ste počuli, tak nie je tu úplne taký ten CVT-čkový efekt, že počúvajte ešte raz. Teraz. Je tam také ako keby preradenie, že tá CVT prevodovka, ktorá tam je, tak sa snaží kvázi trošku simulovať činnosť klasickej prevodovky, aby ste tu nemali ten vysávačový efekt, že by to konštantne držalo nejakých 6000 otáčok za minútu, aby to tu iba hučalo, ale je tam trošku taký ten efekt preradenia, takže aj pre uši, aj pre posádku je to trošku prívetivejšie, ale stále trošku taký ten vysávačový efekt je tu citeľný a hlavne pokiaľ sa dostanete do situácie, že idete dlhodobo niekde do kopca, napríklad v nejakom horskom priechode alebo niečo podobné, predbiehate kamióny, máte proste viacej stlačený plyn, tak akože stalo sa mi párkrát, že ten motor bol stále proste vytočený konštantne v nejakých 6-7 tisíc otáčkach, alebo neviem, proste ten otáčkomer tu nie je, ale mal tie otáčky vysoké a držal ich vysoké, aby stíhal dobíjať tú baterku a aby ten elektromotor mohol podať maximálny možný výkon. Čiže niekedy tu ten taký kvázi vysávačovitý efekt je, ale objavuje sa len keď šlapete na pílu, len keď potrebujete niekoho predbehnúť, len keď idete proste bomby. Pokiaľ jazdíte pokojne, normálne, tak je to tiché, pokojné a takéto neduhy tu v podstate nejako nevnímate. Už keď vám prezradím, že táto HR-Včka je vo výbave Advanced Style Plus, budete zrejme tušiť, že ide o najvyššiu a najnabombovanejšiu výbavu, v akej si toto HR-Včko môžete kúpiť, čomu zodpovedá aj ten vizuál. Máme tu peknú modrú metalízu doplnenú o takéto klavírne lakované, pekné lesklé lemy okolo blatníkov, prahov, táto charakteristická modrá taká tyrkysová linka,
strieborné spätné zrkadlá, strieborné stĺpiky, strecha, panoráma, čiže naozaj už na prvý pohľad až tak jemne prémiovo pôsobiace SUVčko crossover, pôsobí to veľmi dobre. V prednej časti je tu takáto zaujímavá mriežka chladiča, ktorá má tieto lémy v rovnakej farbe ako je farba karosérie. Takáto trikolóra, ktorá by niekomu mohla evokovať trikolóru, ktorú používa BMW pri svojich M-kových modeloch. No a full LED-kové svetla aj s takouto dynamickou smerovkou, ktoré takto svietia. Sledujte, aká je svietivosť svetiel HR-čky v bežnom stretávacom režime. Je to také OK, povedal by som, že priemer vzhľadom na túto triedu crossoverov. No a takto svietia v ďalkovom, vidíte, že ten dosvit je parádny, pekne svietia aj do šírky. Majú také prenikavé biele svetlo. Okrem klasického režimu D je tu aj režim B, čo je rekuperačný režim. Takto na tejto radiacej páke na voliči automatu si ho navolíte. Super vec ale je, že sú tu aj pádielka pod volantom. A či už máte zaradené to B alebo to D, tak tými pádielkami pod volantom si viete usmerňovať intenzitu rekuperácie. Čiže v takomto najnižšom stupni to auto po pustení plynu viac menej plachtí alebo len jemnúčko rekuperuje, ale potom tu máte druhú úroveň, tretiu úroveň, štvrtú úroveň. Takže v 4 rôznych úrovniach môžete tú rekuperáciu mať nastavenú a je to super. Akože ono zmeny medzi tými úrovňami v tej intenzite rekuperácie nie sú také výrazné, že ani tá najsilnejšia rekuperácia mi príde, že nie je až tak silná, ako majú moderné elektromobily, ale je dosť dobré, že si tu z tých viacerých stupňov proste viete vyberať a nejako si to usmerniť, prispôsobiť podľa vašich predstav. Sú tu inak aj jazdné režimy. Je tu režim Econ, čo je taký samozrejme ekorežim, kedy celý ten hybrid funguje čo najefektívnejšie. Potom je tu režim Sport, kedy sa priostrí reakcia na plyn, celé to auto tak trošku ožije a tá riadiaca jednotka sa snaží činnosť toho hybridu nasmerovať tak, aby ste mohli mať okamžite prístupný čo najvyšší výkon. Čiže vtedy, aj keď dáte nejaký kickdown alebo tak tie reakcie sú o dosť rýchlejšie, ako keď máte len ten klasický normálny režim. Disky kolies majú v tomto prípade 18 palcov, kľúčka zadných dverí je takto integrovaná do C-čkového stĺpika. Niektoré autá, ktoré majú takéto riešenie, býva trošku problém, že sa tá kľúčka tak strašne šmíka a keď máte mokré alebo spotené ruky, tak sa vám proste takto vyšmykne, dajú sa vám dobre otvoriť dvere. Tuto je to riešené tak, že je tam ten lem taký zväčšený, čiže úplne v pohode, aj keď máte nejaké mokré ruky, tak sa to otvára, nešmykalo sa mi to nikdy, takže je to úplne fajn. No a pozrieme sa dozadu, hlavne na tú praktickosť, o ktorej Honda HR-čka do značnej miery je a v ktorej vyniká pred mnohými konkurentmi. Vidíte ešte, že svetlá sú tu klasicky LED-kové, takáto linka, ktorá sa tiahne až k logu Honda. A samozrejme je tu taká kvázi trošku SUV coupé karoséria, čiže ten zadok sa tak postupne zvažuje smerom dolu. Vyzerá to pekne. Máme tu elektrický kufor. Ten má objem 320 litrov, ale je to naozaj veľmi dobre využiteľný pravidelný priestor, kde tu na boku je ešte takéto úložné miesto. Máte takéto kotevné oka v podlahe, praktický háčik. Pod dnom ešte vidíte, že dosť hlboká veľká priehradka, kde si môžete odložiť nejaké veci. Tu je takáto praktická gumička. Pozrite sa, ako je ukotvené pláto kufra priamo na tých kufrových dverách, takže nebudete tu s ním nejako zápasiť pri nakladaní veci. No a skutočná mágia nastáva, keď sa dostanete na zadné sedadlá, pretože je to tradičné riešenie, ktorá Honda volá ako Magic Seats, čiže môžete si tie sedačky takto vyklopiť, zaistiť a potom tu máte veľký priestor, kde odveziete aj povedzme nejaký menší bicykel alebo iné veľké predmety. Samozrejme, pokiaľ chcete, tak tieto zadné sedačky sa dajú sklápať. To si sklopíme túto hlavovú opierku, no a potom tu vzniká úplná rovina voči dnu kufra. Takže fakt, že mimoriadne praktické, povedal by som, že až nadštandardne na túto triedu SUV-čiek. A ešte dodám, že objem paľbovej nádrže HR-čky je 40 litrov. Pozrieme si dynamiku, mám tu športový režim, plný plyn. Vidíte, ako pekne simuluje prevodovka radenie, ako keby tých stupňov. Teraz sme na stovke. To zrýchlenie prebehne za 10,7 sekundy, no a maximálka je tu 170 km za hodinu. Čo ma na Hondách vždy bavilo, tak to je riadenie, ktoré je také, že nie je úplne sterilné, ako to býva v moderných crossoveroch častokrát. Je také, že trošku vám dáva ako keby spätnú väzbu. Je také ľahučké, ale nie zase extrémne ľahké a má aj taký akurátne rýchly prevod, takže radosť je s tým volantom robiť. A keď sa dostanete niekde na okresky alebo proste na peknú cestu a trošku sa rozhodnete povoziť, tak vám bude veľkú radosť robiť aj podvozok. A to je jedna z vecí,
na ktorej sa ukazuje taká vyspelosť tej Hondy, lebo ono nie je to len o tom, že sú tu tie pekné materiály v interiéri a nejaké takéto drobnostičky pekných od ovládačov, ale takú tú prémiovosť, vysokú kvalitu a precíznosť cítiť aj na iných veciach a hlavne na tom podvozku. Že proste niekedy mám pocit, že ten podvozok je ako keby z otriedu lepšieho, vyspelejšieho auta tým, ako pracuje. Že v zákrutách je tá karoséria pekne stabilná, veľmi sa nenakláňa, je to auto proste dobre čitateľné, krásne drží stopu, z toho podvozku cítiť takú hutnosť, takú robustnosť. Zároveň však, pokiaľ idete po nejakých rozbitých cestách, nekvalitnej vozovke, tak dosť dobre tlmí nerovnosti. Proste správa sa fakt ako podvozok v otriedu lepšom aute, čiže za toto veľká pochvala. Nastupovací otvor na zadné sedadlá HR-čky je dosť veľký a vďaka rázvoru 2610 mm, to aj s mojou výškou 186 cm, vidíte, že mám veľmi solidnú rezervu na kolená voči tomu vodičovmu sedadlu nastavenému na moju výšku. Na hlavu tu už mám len takú menšiu rezervu vzhľadom na to, že je tu panoramatické strešné okno, čo je inak zaujímavé. Tak je to také riešenie, za kým som sa ešte nikdy pri panoramatickom strešnom okne nestretol, že vy tu nemáte nejakú clonku, ktorá by sa odsúvala elektronicky alebo manuálne dopredu dozadu, ale máte tu takéto proste slnečné clony, ktoré si odsvaknete, oni sa potom dajú dolu a musíte si ich akurát niekde potom odložiť do kufra alebo inde, proste je to možno trošku také menej praktické ako klasická roletka, ale OK, tá panoráma je tu veľmi pekná aj spolu s touto krásnou čiernou stropnicou. No a pochválu si zaslúžia aj tieto sedačky, ktoré sú kombináciou látky a príjemnej svetlej kože po okrajoch plus takého tyrkysového modrého prešívania, ktoré pekne ladí aj s tou linkou, ktorá je tu vo dverách. Tiež tu máme pekné také kožené čalúnenie, mekučku koženú lakťovú opierku, držiačik na nápoje. Zaujímavé je, že tu dolu nie je žiaden úložný priestor, je tu iba veľký reproduktor, takže ostáva vám tu jedne tento držiačik na nápoj, reproduktor, kapsy v zadnej strane predných sedačiek, tu máme dve USB-C, úložný priestor, výduchy ventilácie a je tu iba taký drobný schodík, takže aj človek sediaci na tomto strednom sedadle tu bude mať priestor na chodidlá, akurát toto stredné sedadlo je že extrémne úzke a dosť také vypuklé, takže dosť nie až tak komfortné na sedenie, možno pre nejaké dieťa alebo nejakú kratšiu cestu OK, ale pre dospelého človeka v podstate úplne na nejaké minimálne núdzové vzdialenosti. V každom prípade tu si viete vyklopiť lakťovú opierku a sú tu ďalšie dva držiačiky na nápoje. Inak keď som jazdil s HR-čkou po meste, tak mi radosť robilo to, že sú tu fakt že veľké spätné zrkadlá, takže krásne si vidíte za auto, ten nejaký mŕtvý uhol je tu úplne že minimalizovaný. Je tu samozrejme aj systém na upozornenie na vozidlo v mŕtvom uhle, ale keďže tu máte také veľké spätné zrkadlá, tak až tak veľmi to nehrozí. A plus je tu aj naozaj veľmi dobrý kamerový systém, takže pohybovať sa s tou HR-čkou po meste je super. A ja si myslím, že hlavne do mestského prostredia bude tá HR-čka ideálna skrz to, že práve v mestskom prostredí tento hybridný systém dosahuje najlepšiu efektivitu a najlepšie spotreby. Kľúčik od Hondy aj v roku 2025 vyzerá stále takto. Ja už dlhšie hovorím, že by si možno zaslúžil nejaký dizajnový upgrade, lebo toto nevyzerá úplne, že by to bolo z roku 2025, ale má to jednu výhodu, že je naozaj kompaktný, takže si ho ľahko strčíte do vrecka, nebude vám tam zaberať veľa miesta. No a je tu samozrejme bezkľúčové odomýkanie, je tu taká dotyková plôžka na kľúčke, s ktorou si to auto zamknete, elektronické sklápanie spätných zrkadiel, zasunutím ruky za kľúčku si ho pekne odomknete. Prahy vidíte, že sú prekryté pekne po spodok, takže si tu o toto nezašpiníte nohavice pri nastupovaní. A už prvý pohľad do interiéru opäť naznačuje, že tá HR-čka je tak prémiovo spracovaným crossoverom. Nastavovanie sedadiel je síce klasicky manuálne, ale v tých základných smeroch si tie sedačky ľahko nastavíte s tým, že pozrite sa, že v tej najnižšej polohe na tom vodičovom sedadle sedíte aj celkom nízko. Ono tie sedačky sú ukotvené trošku vyššie, lebo tuto pod týmto je nádrž, takže nemôže to byť že úplne na zemi, ale aj tak je ten posed na pomery crossoverov v tejto triede dosť nízky, čo mne osobne veľmi vyhovuje, takáto pekná zvučka, znelka. Čiže máte tu aj taký kvázi šoférsky, príjemný, jemne športový posed. S tým, že sedačky ale nie sú úplne športové, ako máte možnosť vidieť, bočné vedenie tu nejaké je, ale nie je veľmi výrazné, skôr sú ladené tak do komfortna, majú aj pekne dlhý sedák, sú aj dosť mekučké. A ja som tu včera absolvoval vyše 700 km v podstate v kuse a musím povedať, že sú naozaj veľmi príjemné. Po tej dlhej ceste, keď som prišiel večer domov, ma ani náznakom nebol zadok alebo chrbát, alebo že by som bol nejaký dolámaný, unavený. Proste naozaj, že vynikajúce sedačky. No a čo tie spotreby, keď už som vás na ne tak navnadil? No po meste som tu mal dlhodobo 5,5 litra na 100 km, ale to sa bavíme o tom, že som sa vôbec nejako nesnažil.
a že som chodil tak, že aj boli proste zápchy, semafóry, nejako som sa neobmedzoval, zapnutá klíma, horúčavy boli a tak. Čiže reálne vy sa viete dostať aj pod tých 5 litrov na 100 km, pokiaľ budete chodiť v nejakých menej preplnených mestách a trošku sa budete aj snažiť. Čiže naozaj geniálne mestské spotreby, kde sa naplno ukazuje výborná efektivita toho hybridného systému a to, že ten hybridný systém v meste veľakrát funguje v tom režime takom, že ide proste čisto na elektrínu a ten spaľovák sa len občas pripojí, aby to trošku dobil. Čiže toto je výborné. Ako náhle vidíte na okresky, tak tam rátajte tiež so spotrebou pod 5 litrov na 100 km, ako 4,9, 4,8 úplne v pohode sa viete hýbať. Pri diaľničnej 115 som tu mal dlhodobo spotrebu 5,6 litra na 100 km, super. No ako to býva aj pri elektromobiloch, tak je to aj pri tomto sériovom hybride, že čím idete vyššími tempami, tak tým už je potom tá efektivita horšia. No na diaľnici pri 130 tu bola spotreba 6,9 litra na 100 km, čiže tam už trošku cítiť, že už to nie je až tak extrémne úsporné a efektívne ako v meste alebo na okreskách, ale stále to nie je žiadna katastrofa, tá spotreba je úplne v pohode. Čo musím ale jedným dychom dodať, tak tento hybrid síce pri takom bežnom jazdení funguje stále v režime toho sériového hybridu, ale pokiaľ idete dlhodobejšie nejakou ustálenou rýchlosťou, napríklad po diaľnici alebo po okreskách proste vyšším tempom, tak premošťovacou spojkou sa ten spaľovací motor dokáže pripojiť fyzicky ku kolesám. Čiže to je také opatrenie, ktoré pomáha zvyšovať tú efektivitu, lebo vtedy je proste lepšie pri tých vyšších tempách, aby ten spaľovací motor priamo poháňal kolesá. Nie je až tak efektívne iba dobíjať tú batériu a ten elektromotor. Čiže je tu takéto riešenie a tie spotreby sú tým pádom v pohode aj pri tých vyšších tempách. Veľmi zaujímavé sú tieto linky tyrkysové, ktoré som vám ukazoval aj v exteriéri. Tu v interiéri majú taký efekt, že vy máte pocit, že ako keby svietili. Tým, že je to taká výrazná lesklá modrá farba, tak reálne, že si možno niekto bude aj mysleť, že to je také ambientné podsvietenie, nielen obyčajná lišta. Takže pekný efektík. Veľmi zaujímavé aj ovládanie týchto výduchov ventilácie takýmto kolieskom. Má tu také pekné cvakavé zvuky. Tu isto aj tieto kolieska na ovládanie ventilácie, tu dvojzónová klíma. Veľmi krásny chod, všetko to pôsobí tak prémiovo, tak precízne. Toto sú také tie drobnosti, ktoré sa mi ohromne páčia. Veľmi dobrý audiosystém, je tu viacero reproduktorov, ako máte možnosť vidieť. Fakt, že skvele to hrá, takže za toto tiež palec hore. Máme tu infotainment, ktorý pôsobí možno tak kvázi jednoducho, sú tu takéto dlaždičky, čierne pozadie, ale jeho veľká výhoda je tá, že tým, že je taký tmavý, tak pri jazde vám absolútne nejakým spôsobom nepúta negatívne pozornosť a hlavne v noci na vás veľmi nežiari. Takže toto si myslím, že oceníte a vidíte, že rýchlo reaguje na dotyky, ľahko sa tu dostanete do rôznych nastavení, pomeníte si tu veci a tak ďalej. Takže je to jednoduché, ale za to intuitívne, príjemné na ovládanie. Jedna vec, čo mi tu v noci ale trošku ťahala oči, to je toto štartovacie tlačidlo Power, ktoré, keď je to auto naštartované, svieti takto na červeno. A ono je to dosť také výrazné svietenie a v noci, keď idete po tme, tak celkom vám to tu púta ten zrak. Čiže možno by toto chcelo taký upgrade, že aby to nesvietilo tak výrazne, alebo možno tá pozícia toho tlačidla, kebyže je niekde inde, tak vám to tak ten pohľad nepúta. Máme tu každopádne virtuálny prístrojový štít, kde si môžete viacero nejakých informácií meniť, upravovať, pozerať, čiže ľahko si to kvázi nakonfigurujete podľa vašich predstav a všetkým zaujímavým informáciám tu máte rýchly okamžitý prístup. Aj je ten displej ľahko čitateľný. Vidíte ale, že ručička tohto tachometra, rýchlomera, je klasicky analogová, čiže je to taký opäť zaujímavý mix digitálneho, analogového. Máme tu gombík na vypnutie parkovacích senzorov, gombík na otvorenie batožinového priestoru. Ku všetkým takým dôležitým funkciám sú tu proste gombíky, vyhrievanie volantu, tu máte priamo gombík, udržanie v jazdnom pruhu a tak ďalej. Proste na všetko je tu nejaké to tlačidielko, takže ľahko si tu veci povypínate, pozapínate. Pokiaľ si chcete nejaké iné asistenty zmeniť, nastaviť, vypnúť a tak ďalej, tak už vám neostane nič iné, než ísť do tohto displeja a tu máte ku všetkým tým asistentom možnosť si to vypnúť alebo nejako nastaviť. Inak čo sa týka reakcie na plyn, keď dám kickdown, tak ono to auto zareaguje hneď, ale až teraz začalo naplno ťahať, lebo tým, že ten elektromotor v tej baterke nemá až takú zásobu energie, tak nemôže ten svoj plný výkon, plný krúťak poskytnúť, čiže on hneď po stlačení plynu zareaguje, ale ten svoj maximálny dynamický potenciál z neho dostanete až keď sa pripojí ten spaľovací motor a to nejakú sekundičku, 2, 3 proste trvá.
Inak je tu bezdrôtový Apple CarPlay, Android Auto, čo je super. Je tu USBčko, USB-Cčko, veľký úložný priestor, priestor na bezdrôtové nabíjanie telefónov, 2 držiačiky na nápoje, priestor v tejto lakťovej opierke, ktorá sa nedá nejako posúvať, nastavovať, ale je v takej fajn výške, takže úplne mi to vyhovovalo. Priestory vo dverách, nie je tam úplne miesto na rozdávanie, ale je tam priestor na takú fľašku úplne v pohode, plus taký druhý menší priestor za ňou a máme tu aj schránku pred spolujazdom. Čo sa týka strešného okna, respektíve panoramatickej strechy, tak tu už je tá roletka klasická takáto, manuálna, a tým, že je tu v podstate len takáto presklená panoráma, tak neviete si to nejakým spôsobom otvárať alebo otvoriť vetračku alebo niečo podobné, je to proste iba sklo, ale je to fajn, že pekne to presvetľuje interiér a hlavne je to také tónované, takže ja aj keď bolo vonku horúco, svietilo slnko, tak som to mal stále otvorené a nemal som pocit, že by cez toto nejako pražilo veľmi to slnko do interiéru a nejako sa to tu prehrievalo, takže toto je tiež fajn. Určite počujete aj to pípanie, ktoré sa tu objavuje po prekročení maximálnej povolenej rýchlosti. Bohužiaľ to vypínanie tu cez ten displej nie je úplne akože príjemné to vždy si vypínať, čiže som si to nechával zapnuté a potom ma to tu občas takto otravuje, ale tak to už patrí k dnešnej dobe. Ale čo sa týka ostatných asistentov, tak je tu aj ten systém na aktívne udržanie v strede jazdného pruhu, ten je super. A je tu aj adaptívny tempomat. Ten adaptívny tempomat funguje tiež veľmi dobre. Akurát miestami mi príde, že je dosť taký príliš precitlivelý, v tom zmysle, že viackrát, keď som išiel dlhodobo po diaľnici, sa mi stalo, že aj keď som bol vo svojom pruhu a bol som akože dosť ďaleko od nejakého kamiónu napríklad, ktorý som predbiehal, tak ten tempomat to vyhodnotil ako riziko a začal proste brzdiť. A ono je to dosť akože blbé, keď ste v predbiehacom pruhu, idete 130, za vami sú ďalšie autá a teraz vám ten tempomat začne z ničoho nič pribrzďovať, keď predbiehate kamión. Čiže občas sa to stane, občas by to akože možno chcelo doladiť, nie je to, že vždy, ale 3-4 krát sa mi to stalo, keď som išiel z Bratislavy na Liptov, čiže toto by ešte možno chcelo taký jemný upgrade. Plus ešte jednu vec ocením, keď už som v tomto aute tak veľa času tento týždeň strávil. Páčilo sa mi, že tento bočný panel stredového tunela je potiahnutý takou mäkúčkou koženkou, takže tu keď si pri dlhšej ceste opierate nohu, nebude vás to tlačiť. To isté aj tu je taká pekná plôžka, síce nie je mäkčená, ale taká súvislá bez ostrých rán, takže aj tu keď si budete to koleno opierať, vás to nebude tlačiť. A čo sa týka aj tej kvality, keď tu zaprete, tak trošku sa to tu hýbe, pohybuje, je to také pružné, ale absolútne to nemá tendenciu vrzgať, čiže to spasovanie je typicky japonsky precízne. Čo sa týka odhlučnenia, tak keď som išiel po diaľnici 130, tak som tu nameral hlučnosť 69,5 decibela, takže nie je to zrovna najlepšie odhlučnené auto v tomto segmente. Počuť tu aj hluk od podvozka, aj hluk od aerodynamiky, je to už také typické japonské, no proste tí Japonci ako keby sa snažia vždy trošku ušetriť na tom takom, tých plechoch, na tom odhlučnení, na takýchto veciach. Potom tu ten hluk je trošku výraznejší. Akože nie je to nič hrozné, pravím, že išiel som tu veľa stoviek kilometrov po diaľnici a nevystupoval som z toho auta nejako ohúčaný, ale proste je tu tá hlučnosť o niečo vyššia, ako je priemer v tomto segmente. Základnú HR-večku dnes kúpite za 30 390 eur, 36 990 zaplatíte za túto najvyššiu výbavu. No za mňa je to naozaj, že výborný pomer ceny a hodnoty vzhľadom na to, že čo dostávate. Lebo áno, je to stále kvázi kompaktný crossover, ale ako ste videli, je to crossover, v ktorom viete čarovať s tým vnútorným priestorom, s tými Magic Seats, proste s tým, že si sklopíte sedadla, máte tam rovinu voči dnu kufra, že keď si to porovnáte s inými konkurentmi v tomto segmente, tak si uvedomíte, že je to naozaj nadpriemerne praktické auto, čo sa týka priestoru vzadu, proste s mojou výškou na dĺžku, komfort sedenia a tak ďalej, je to proste výborné. Potom tu máme tie drobnosti, tieto proste materiály, ovládače, ten podvozok, všetko je to proste ohromne také príjemné, miestami až prémiové, ako som to hovoril aj v mojom prvom teste HR-večky, čiže fakt ako tie peniaze tu cítiť a hlavne je to fakt, že robustný, spoľahlivý hybridný systém, ktorý má predikciu veľmi dlhej životnosti a spoľahlivosti. A ďalšia vec je, že je to naozaj výborná efektivita. Hlavne pokiaľ si tú HR-večku kúpite povedzme ako druhé auto do rodiny, že budete to mať na chodenie väčšinou, že je mesto, medzimesto, tak tá efektivita je taká, že fakt toto je jeden z najúspornejších a najpríjemnejších hybridov v tomto segmente, čo sa týka aj toho prejavu, výkonu a tak ďalej. Čiže fakt akože podarené auto a aj v roku 2025, keď je tá konkurencia v segmente takýchto kompaktných crossoverov že veľmi silná,
tá Honda má svoje miesto a stále za mňa patrí medzi top crossovery v tejto triede. No a toľko odo mňa k novej Honde HR-V. Verím, že v tomto teste som vám ukázal čo najviac toho, čo ste o nej chceli vedieť. Nezabudnite sledovať sociálne siete, Instagram, Facebook, TikTok, Dominik Cars, kam pridávam ďalšie zaujímavosti z testovania týchto aut. No a buďte naladení, lebo sa vidíme už čoskoro pri ďalšom videoteste. Čaute.